Tak Vianoce sú určite krásne obdobie v živote každého z nás a je to nádherný kresťanský sviatok a ja sa vtedy stretávam s mojimi najbližšími ľuďmi a veľmi, veľmi sa z toho teším. Aká je vaša taká najkrajšia spomienka na Vianoce? No tak v detstve som prežil veľmi, vďaka mojim rodičom, veľmi veľa krásnych chvíľ. Máme nádherný vzťah s bratom doteraz a často sa vraciame k tým spomienkam. Keď som mal takých 14 rokov, tak si pamätám, že hrozne som chcel hrať na gitare a nevedel som, ako to mám realizovať. A jedného krásneho vianočného štedrovečerného dňa som sa zobudil, že gitara bola pod stromčekom, ale nikdy som sa nestal nejakým Frankom Sinatrom. Máte nejaké vianočné zvyky a tradície u vás doma? Áno, veľmi rád varím. A ako vyzerá taký možno tradičný deň u vás na Vianoce? Tak ten štedrovečerný deň je určite taký spojený s prechádzkou v prírode, určite je spojený s tými vôňami, ktoré patria k Vianociam. Ako som už spomínal, ja veľmi rád varím a v poslednom období sa mi darí rybárčiť a vždy na Vianoce jeme kapra alebo zubáča, ktorého sám chytím.